že žijem, že som tu. A pre mňa je všetko nové, lebo viem, že toto už nemuselo byť. Prišla veľká radosť do môjho života. Keď sa teraz za tým časom obzerám, možno niekomu to bude znieť čudne, ale pre mňa moja choroba bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo stať. A čo sa zmizíkuje? Aj. V podstate nie je už nič, čoho by som sa mohla ja báť v mojom živote. Znova prišiel taký veľký čas skúšky, pretože nebola to ešte doba, kedy by som mohla otehotnieť. Vlastne po týchto liečbách sa podpisuje protokol, že minimálne 2 roky od liečby nemôže byť tehotná žena, pretože tá liečba vlastne poškodí vaječníky, vajíčka a dieťa by mohlo byť tým pádom nejako geneticky poškodené. Takže keď som si v to ráno urobila test a boli 2 paličky, tak prichádzal čas súženia, zišla som dole k môjmu manželovi do dielne, oznámila som mu správu a potom som šla do záhrady na hojdačku. A povedala som Bohu: dobre Bože, prijímam to dieťa, lebo viem, že je od Teba. A povedala som mu, že z tej hojdačky nevstanem, kým mi nedá pokoj a radosť. Pretože tak, ako som všetky deti nosila s láskou, s radosťou, v očakávaní, aj tomu drobčekovi som chcela to isté dopriať. Ja som sa nemodlila dlho, možno pol hodinky. A vstala som s tým, že áno, a ja sa teším na toto dieťa. A nech už hovorí, kto chce, čo chce, toto dieťa chcem. V podstate gynekologička nedávala dieťatku žiadnu šancu. Povedala, že to je zavčasu po liečbe a určite bude poškodené. Rakovina sa vám vráti, nemáte šancu to donosiť. Keď som chodila po všetkých tých vyšetreniach a všetky tie slová zneli nad ním, tak ja som si len tak hladkala to brúško a tak som vravela: Miláčku, neboj sa, zvládneme to, neboj sa, Miláčku. A naozaj každý voľný čas, kedy som mohla, som hladkala brúško a vravela som mu, že ho ľúbim, že nech sa nebojí. V 16. týždni mi robili vlastne vyšetrenia na poškodenie plodu. A volá sa to AFP testy a tie vyšli pozitívne. Tak skúsili to zopakovať ešte raz, tie testy znova vyšli pozitívne. Bol to naozaj ťažký čas, lebo až do 20. týždňa sme nevedeli, či je to dieťatko zdravé alebo nie je zdravé. Znova len modlitby a priateľstvo a Boh nás držal v tom ťažkom boji. Deti boli úžasné, lebo každý večer, keď prišiel čas modlitby, sme si posadali okolo mňa, ja som tak ležkala na boku a oni ho tak hladkali a modlili sa vlastne za zdravie a za život. Narodil sa Simeon, krásne, zdravé chlapčiatko. Ja viem, že mám okolo seba milujúcu rodinu, manžela, ktorý ma podrží, deti, ktoré ma milujú, že mám okolo seba priateľov, ktorí za mnou stoja a že nad nami všetkými je Boh, ktorý môže urobiť všetko, lebo je Boh zázrakov.